Dobrý deň, vítam vás u môjho nového videa. Dneska tu mám kamarátky a tie vám predstavia korytnačky. Toto je Charlie. Hanka. Teraz vám poviem niečo o mojich korytnačkách. Moje korytnačky sú vodné, majú radi teplotu 23 až 27 stupňov. Ja mám v akváriu 20 stupňov. Preto, lebo mám aj ohrevnú lampu a takisto mám aj filter, ktorý je veľmi výkonný. Takže, teraz vám poviem o ich krmivu, ako sa stravujú. Toto sa volá Reptomin Baby a dávam im raz hodenne. Kúpite ho v Super Zoo za 3,50. Vydrží 3 mesiace. Denne dávajte pre korytnačky 5 granuliek. OK? Takže tak. Korytnačky. Toto je Hanka. A toto je Charlie. Takže toto je moja kefka Naceboy, ktoré video som už vytvoril. Takže tak, môžete si ju zakúpiť napríklad v Naj, v Datarte, v OK, ale najlepšie odporúčam cez Alzu za 32 €. Takže ešte vám opíšem moje korytnačky. Moje korytnačky majú zo spodu pancier takýto. Toto je Charlie, čiže chlapček. A toto je Hanka, dievčatko. Teraz im nasypem trošku krmiva. Podľa mňa im stačia 4. Nasypem im to tam a začnú papať. Tak toto je koniec videa. Keď sa vám páčilo, prosím, dajte like alebo odber. Keď nie, napíšte mi dačo, keď sa vám nepáčilo.